Ahojte a vítajte pri novom videu. Dnes si budete môcť pozrieť zákulisie fotenia vo fitku s profesionálnou športovkyňou. Rovnako vás zoberiem aj domov ku klientom na novorodenecké fotenie. Rozbalíme spolu nejaké balíky, budete vidieť, čo nového mám v štúdiu. No a pustíme sa do výroby balónovej girlandy a to, či sa mi to podarilo alebo nepodarilo, si budete môcť pozrieť vo videu. No a nakoniec v sobotu záver týždňa narodeninové fotenie s tortou. Uvidíte aj tam veľmi zaujímavé situácie počas fotenia. No a víkendová oddychová turistika, tá vás čaká na konci. Takže poďte si trošku oddychnúť, vezmite si nejaký malý snack, kávu alebo čaj a poďte si pozrieť dnešné video. Chceš natrieť modelku olejom a zabudneš profesionálny olej doma, tak takto sa to dá. Práve som doniesla do štúdia jednu novinku, ktorá mi dnes pricestovala. A skúsim to vytiahnuť. Neviem, či to pôjde jednou rukou. Je to dosť veľké a ťažké, ale dobre. Máme to. Idem to. Takýto šulec. Ja vám hneď ukážem, že čo to je. No. Ja sa ani nejdem vyzliekať, lebo sa ponáhľam domov za dievčatami. Ale teda skúsim to nejak z tohto obalu vytiahnuť, ale potrebujem si zobrať nožničky. Strihnem. Som nepoškodila to, čo je vnútri. Super. Počkajte, toto bude mega. Takéto detské kresielko, ale vyzerá, že je dosť veľké a bude super. Ja by som to chcela používať aj miesto beanbagu na novorodenecké fotenie. No, ono už to chytá vlastne ten svoj tvar, aký to má mať. Ono to bolo vlastne tak zašulené, zabalené. A teraz v podstate, ako som to rozbalila, tak už chytá tvár a za nejaký deň si myslím, že už bude mať ten svoj úplne origoš krásny tvar.
ešte je veľa svetla, počkaj, hneď si to musíš spraviť. A keď ti to vypnem? Nie, dobre je. Toto takto. Ja si to nastavím, vieš, tu. Ja, ty si mala dneska taký náročný deň. No, sme to zvládli. Trošku sme ťa zdržali, Nie, v pohode. Inak, Miška, som ti papuče zlobila. Máme úsmev. Áno, taký krásny. No. Ježiš. Ježiš, ona sa rehoce. Vážne sa usmieva. Moje zlato. Dobre jej, nevčačka. Jak sa usmieva, tak jej je dobre. Tak tam pasuje do toho rúžového úplne. Jak z katalógu. Ešte ručky takto, obidve ručičky. Zdravú kytičku kúpiť, ešte kytičku Ja jej mám dám. srdiečka. No, pozri také. Všelijak krásne. Som momentálne v štúdiu a mám tu taký malý update ohľadom tohto kresielka. Zhruba po týždni, čo som ho rozbalila, vyzerá takto. Ono úplne narástlo proste, je úplne, a je normálne také pevné, že toto bude úplne v pohode sedenie aj pre dospelých. Nech sa páči. Toto bude super na nejaké rodinné fotenia a detské fotenia, takže sa z toho veľmi teším. Momentálne som v štúdiu, je piatok a idem robiť niečo, čo som ešte nerobila. Idem vytvoriť balónovú girlandu, pretože zajtra mám narodeninové fotenie trojročnej slečny. Tortu som si dala upiecť klasicky v My Little Bakery v Leviciach, s ktorými spolupracujem už ty brďo 5-6 rokov určite. A tentokrát je to také fotenie narýchlo, čiže tú girlandu si idem spraviť sama. Neobjednávala som teraz profesionálne spravenú girlandu. Nakúpila som balóniky, pozerala som si nejaké tutoriály a idem to vyskúšať. Mám jednu vec. Dnes mi prišiel tento balík. Inak tá girlanda mi trvala, myslím, že som začala nejak okolo 2:30 a trvalo mi to asi 20-25 minút. Čo všudy. A ja som s ňou dosť spokojná na to, že som to robila prvýkrát v živote a teda nie som v tom profík a nie som ani veľmi šikovná podľa mňa na takéto vyrábačky, tak toto akože vyšlo celkom super, ja som s ňou fakt spokojná. Ešte aj stojí. Úplne super. Myslím si, že bude dobrá zajtra na fotenie a torta, ja už som videla aj tortu, torta bude dokonalá. Veď uvidíte. No. Obraz. Aha, to sú tie fotky a ja myslím. No, tento portál, cez ktorý momentálne objednávam všetky fotky do svojich zákaziek. Fotky sú famózne, sú naozaj brutálne kvalitné, majú úplne verné farby, takže s tými fotkami som extrémne spokojná. A zvedavá som aj na plátno, ale neočakávam nič iné, ako že to bude úplne super. Takže ako prvé fotky. Hovorím, to je proste paráda. Magnetku vlastne som dávala tiež teraz prvýkrát robiť. U nich magnetky budú v každom novorodeneckom balíčku. Takže toto je prvý skúšobný prototyp. Áno, je krásna, je
úžasná. Je super, pozrite. Fakt perfektná, má zaoblené rohy. Takto celá zadná strana je vlastne magnetická. Tak, pecka, magnetka. Takisto k tejto zákazke fotky. Čistá robota, nádherná. Wow. Tak toto vyzerá. Tak toto parádne vyzerá. Ahojte, takže už je tu sobota a ja už sa veľmi teším na moje dnešné fotenie, tortové, narodeninové s balónikmi. Balóny noc prežili, tam sú za mnou. Mám tu nachystané tieto trojky, jedna z nich je svietiaca, vlastne táto veľká. Tie som kúpila kvôli tomuto foteniu, aby to bolo fakt pekné. Začneme dnes s rodinným fotením, takže ešte som to tu nechala vlastne takto. Takže dneska takto sobota, potom vlastne idem domov na obed s drahým a dneska po obede máme oslavu, takže ideme na rodinnú oslavu. A večer myslím si, že dáme nejaké kino, takže zase taká pekná sobota vo dvojici pred nami. No a ja idem ešte nafúkať vlastne pár balónikov fialových. Mimochodom fialová bola farba na želanie malej oslavenkyne, pretože ľúbi fialovú. Takže aj tortičku mám tak ladenú, aj balóny, všetko. Idem nafúkať pár balónov, ktoré rozhádžem na chodbu, aby ich už vlastne na privítanie mala tam, nech sa hneď teší, keď príde, a pretože veľakrát tie detičky prichádzajú do neznámeho priestoru za nejakou cudzou tetou a vôbec nevedia, o čo ide, aj keď im teda doma samozrejme rodičia povedia, ideme sa fotiť, budeme sa hrať, bla bla bla, ale tie deti proste prichádzajú s takým výrazom, že idem k doktorke, bude mi píchať injekciu. No, takže aby sa hneď na začiatku tešila, idem jej tam na chodbu rozhádzať nejaké balóny. To si v lete behala, že? Čak sa to stalo, iba majú celé nohy deravé. Celé nôžky deravé. Áno. Preto vás také bude. Zohrejeme? Tak aj dobu zohrejeme? No, ukáž. Slničky. Myšky sa nepáči. A budeme takú peknú potišku spravíme. Čo ty nás? Tak, no. Také sa vie, že sme jak zastekli. Alebo na týchto smraďach, ak ťa to bude stekli. Môže byť tak? Super. No to je teda krásny úsmev. Pusinku mi daj. Ty si zackou pusinku? Raz. Ale tam bude. Vy ste super. Kuky. Ja oblízni si prst na nohe. Ešte takto, Han. Vyskúšaj. Skús. No. Fantastické. Ja to zožeriem. Toto si zoberiem a ja ťa natočím, ako papaš tiež. Chutí? Áno.
je však, veď. Teplo je, ja mám aj dvoje ponožky ináč na nohách. Niečo hovorí do toho videa. Máš nejakú filozofickú tému? Poďte. Chceš piškotku? Poďme. No dobré, ale však dajme tomu, že ty a ja máme kondíciu a tiež sa zadýchame. Tu rozrité. Ja viem, čo by sme mohli natočiť potom o karavanoch video. No ale to asi keď bude pri nás ten karavan. No veď v karavane sa budeme rozprávať. Ako tu šlapem hore kopcom, tak som zistila, že by sa patrilo trošku pridať asi kardia viac do tréningu, lebo som nejaká zadýchaná. V poslednej dobe mám pocit, že trochu stagnuje aj ten power dance môj. Čiže toho kardia mám minimálne. A teraz ako bola zima, nebolo toľko turistík, tak no tak proste tá kondička. Silovo je to super, tam to ide hore, ale potrebujem trošku si ten tep dať do poriadku. No. A ten dých. Takže treba viacej kardia pridať. No ale dneska sme na túre, takže dneska sa na tom pracuje. Asi nebude to video, čo ja som. Ani druhý pakus nebol dobrý. Nevadí. Dobre je. Dobre. Strih. Tuto. Skoro. Okolo. Poď okolo.
Tak ja verím, že vás video bavilo. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste ho dopozerali až do konca. A budem rada, keď mi v komentári napíšete, že vás bavia takéto týždňové vlogy, kde vlastne vidíte, ako fungujem, čo robím celý týždeň, je tam cvičenie, je tam fotenie, alebo by vás bavili nejaké konkrétne špecifické videá na nejakú tému, vždy na nejakú jednu tému, o ktorej by bolo proste jedno video. Môžeme to skúsiť urobiť aj takto niekedy, takže budem veľmi rada, keď mi do komentárov napíšete, čo konkrétne by vás zaujímalo, čo riešite, aké témy vás bavia a môžeme spolu niečo vymyslieť. Ak ešte nemáš, tak prosím daj odber na môj kanál, like tomuto videu, aby sme ho trošku podporili a ja sa na vás budem veľmi tešiť v tom ďalšom videu. Už práve teraz pre vás natáčam kopec ďalších zaujímavých vecí. Vidíme sa. Čau.